Jankov hrad, takže to je tvoj hrad, Janko. Janův hrad. Janův hrad, už si vo videu. A tvoja hlava je vo videu, naozaj. Bože, Janův hrad. Janův hrad. Jižní Morava. Jižní Morava, Lednice. Lednice. Chrám pri Grácii je kúsok odtiaľto. Veľa tu toho je. Zámeček, Baldever, Belvedere, kolonáda. Je tu toho. Samý zámeček okolí. V každom prípade Južná Morava má čo do seba. Diesel. Ten most? Tady pôjdeme, to je nejaké pokračovanie. Podľa mňa nás vyvedie tam dopredu. Stezka. Každopádne pozdravujeme všetkých, ktorí sú doma. My sme zase na cestách. Ale tentokrát, keďže je Hugo požičaný, tak len tuto vedľa u susedov. Jižní Morava, ako ste mohli už počuť na začiatku videa. Pekne je zachovali. Veľmi pekný. A tu ich je viacej v tomto okolí týchto hradov. Vidíš, že oni majú príľby. Všetci majú príľby. Dobre, natáčam video. Ty príľba. Ježiš, aha, ja, že čo to je? Že to je veverička. No, dobre. Loďka. Výletná plavba. Na čo si mi poslal polohu, aby sme sa nestretili? Áno. Idú parkovať. Tak ale ako sme spomínali na začiatku, alebo ako som spomínala na začiatku, rozprávam do videa, tak sme išli prevetrať bicykle, keďže Hugo je požičaný. Rozumej karavan, kto nás ešte nevidel. A koľko je to od nás, aby sme vedeli? Hodinu 30. Hodina 30 je to z toho druhého štátu alebo z Bratislavy? Z druhého štátu. Z druhého štátu, rozumej, okres Dunajská streda. Lebo to už sme v druhom štáte. Hans, Adam, oni majú aj obmená tie loďky, každá sa volá inakšie. Nádhera. Chill. Úplný.